9 úloh, 3 porodcovia a 8 adeptov na víťazstvo. Toto sú majstrovstvá mechanikov Shimano Service Center Slovenska. Kto sa stane víťazom? Poďme to zistiť. Moje meno je Juraj Bača a budem vás sprevádzať majstrovstvami Slovenska mechanikov Shimano Service Center. Máme tu 8 mechanikov, ktorí zabojujú o titul majstra Slovenska. Formát je úplne jednoduchý. Čaká ich 9 úloh s časovým limitom, z ktorých nám zídu 3 finalisti, ktorých potom čaká vedomostný kvíz. No a víťaz si odniesie titul majster Slovenska mechanikov Shimano Service Center. Poďme sa zoznámiť s porodcami. Tomáš Stručka, hlavný porodca, ktorý si bude všímať najmä precíznosť a samozrejme bude kontrolovať aj čas. Je to človek, ktorý má právo veta. To znamená, že ak nastane nejaká sporná situácia, Tomáš je ten, ktorý rozhodne. Prvou súťažnou úlohou historicky prvých majstrovstiev Slovenska mechanikov Shimano Service Center je: vykonajte demontáž ramienka prehadzovačky MTB plus montáž a kompletizáciu prehadzovačky s premazaním potrebných miest. Michal Špalák z Cactus Bike, prvá úloha v rekordnom čase. Michal, 7 minút a niečo to bolo. To je skoro čas, ktorý nám dal náš hlavný porodca, ktorý bol referenčný. Nemá si to naozaj národnú prehadzovačku niekde ukrytú, ktorú si len vytiahol z vrecka a bolo hotové? Občas nosím, ale dneska nie. Ale dneska nie. Ako je to možné, že si to zvládol tak rýchlo? Asi som to už skúšal niekedy. Aha, čiže stretáva sa s týmto problémom často? Tak áno. No tak suverénny víťaz našej prvej úlohy, 7 minút a pár sekúnd, to je naozaj úctyhodný čas. Držíme palce, nech sa ti dajú aj tých ďalších, takto podobne. Vykonajte demontáž a montáž voľnobežného orechu MTB náboja Microspline. Ako je prebieha kontrola Jakubovej práce. Jakub Jankovík, MT Biker, suverene najrýchlejší čas pod 5 minút. Nie je to málo? Tak mohlo byť aj menej, ale nevedel som sa trafiť s podložkou do pružinky, takže preto to trvalo kľúčne dlhšie a dúfam, že to bolo v poriadku všetko. Trasú sa ti ruky? Hej. A nebojíš sa, že teraz prídeš do MT Bikeru a tam tvoj šéf bude čakať s časomierou, že Jakub, od dneska je to na čas? No, dúfam, že nie. Jakub Jankovík z MT Bikeru. Vykonajte demontáž kľúk a prevodníka, rozložte komponenty na stôl a následne vykonajte spätnú montáž na bicykel. Maťo z Bike Peaku, takže na domácej pôde. Aké to inak je, lebo Maťo, ja keď som povedal tvoje meno, tak sa tu ozval suverene ako najvyšší potlesk, takže je to aj taký, že tlak obecenstva, keď vieš, že tu máš takú silnú podporu? Určite mám veľký tlak. Táto úloha, sadla ti? No jasne, to je štandardná úloha, ktorú robíme každý deň asi. Takže si sa ani pri ničom nezasekol, nebolo Nie. Čím ďalej sú ľahšie tie úlohy. Vykonajte skrátenie hydraulickej hadičky brzdy MTB a prípravu na odvzdušnenie brzdy až po samotné natlakovanie bez použitia oleja. Vykonajte poskladanie bicykla.
nastavenie neodvzdušnenej brzdy s vloženými platničkami, radenia a prehadzovačky. Ako sa tebe pracuje pod časovým tlakom? Zo začiatku to bolo strašne. Strašné? A teraz je to už, akože uvidíme, či to bude dobre, ale lepšie sa to pomaličky. Úloha číslo 6. Vykonajte párovanie cestných komponentov DI2 pomocou mobilu Bluetoothom. Zapnite multishift, nastavte rýchlosť prehadzovačky na Very Fast a Gear Number Limit na 3 prevody. Zmeňte heslo wireless komponentu na 6 rovnakých čísel. Denis Špak, prosím ťa pekne, my sme dali na toto zadanie 10 minút, ty si to mal asi za 2,5 minúty. Ty máš koľko rokov? 23. 23, takže Instagram, Facebook, všetko naťukané v tých prstoch. Tam je ukrytý teda tvoj recept na úspech, alebo v čom? Myslím si, že dobre komunikovala aplikácia aj s telefónom, išlo to postupne, všetko mi tu pekne ukázalo sa, naťukal som, bolo hotové. A používaš túto aplikáciu? Často. Počúvaj, keby som mal náhodou, že masné prsty z tej predošlej úlohy, tak nebol by to problém ťukať? Musím, by sa dalo. Počúvaj, to musíš ukázať. Dá sa, čutko, Dobre, takže Šimano, pozdravujeme, práve toto je autor nového postupu, ako ťukať do aplikácie, keď máte masné prsty. Gratulujem. Ďakujem. Vy sa v rámci Shimano Service Center nestretávate možno s odporom k týmto moderným technológiám, alebo ako vlastne k tomu pristupujú tí starší? Do prvého razu, potom to už je jednoduché. Vykonajte nastavenie cestného bicykla so systémom DI2. Nastavenie radenia, prešmiku a prehadzovačky DI2. Máte na ňo 10 minút a za tých 10 minút chceme, aby ste vykonali demontáž kľúk a prevodníka z motora DUE 5000. Vykonajte zmenu Riding Characteristics na Sportive. Nastavte svetlo tak, aby sa vždy zaplo spolu so zapnutím bicykla a spracujte export service report z e-bike Steps E5000. Dajte kameň, papier, nožnice. Veď sú to majstrovstvá Slovenska, pohode. Páci, tretie miesto. Slušne. Áno. Spokojný? Nie, Prečo? lebo som chcel byť prvý. Do keľu. No a kde to teda zlyhal tento plán? Som sa zasekol na niektorých otázkach. Mohol som aj lepšie odpovedať. V každom prípade tretie miesto, kam poputuje táto trofej? Určite si ju vystavím na predajni. Jakub, druhé miesto. Nie je to málo? A dá sa to aj tak povedať? Ale je spokojný? Hej, určite hej. Prizná sa, že skôr som myslel, že neúspejem až tak. No čo bolo podľa teba najťažšie? Asi ten stres a tréma. A z tých činností nič nebolo také, že vyslovene, že veľmi ťažké, skôr
tá nepozornosť, ktorá vo viacerých úlohách zahrala do karát, že vlastne som na niečo zabudol, prehliadol a kvôli tomu som prišiel o nejaké bodíky. A aj pri vedomostných súťažiach som tiež párkrát zaváhal, lebo som si myslel, že poznám odpoveď, nakoniec to bolo správne a nestlačil som zučiak, no a prišiel som o nejaké body. Keby toto sledovali nejakí mechanici, ktorí rozhodujú sa, že idem, nejdem, zvládnem to, nezvládnem to, tak čo by si im povedal, čím by si ich motivoval, aby prišli? Môžeš aj priamo tam. Určite nech prídu, lebo ako je to nová skúsenosť, samozrejme nové poznatky sa dajú načerpať a je to súťaž, takže možno motika vystrelí a zadarí sa. Maťo Čangel, historicky prvý majster Slovenska mechanikov. Ako sa cítiš? Určite som šťastný. Teda nečakal som, že teda porazím toľkých teda kvalitných superov. Ale robil som len to, čo robím celý život a vyšlo to. A je to aj záväzok možno do budúcich ročníkov obhájiť tento titul? A tak hádam nie, hádam nemám miesto pre druhých. Ešte je skromný. No dobré, keď sme pri tých druhých, čím by si ich motivoval, aby prišli na ďalší ročník? No nech to skúsia, trocha toho stresu tu je samozrejme, to bude, ale treba to skúsiť, samozrejme je to sranda. Gratulujeme, kam pôjde táto trofej? Tak keď reprezentujem predajňu, tak určite pôjde do predajne Bike Pick. Maťo, gratulujeme.